mám viacej, ale ty... Chysto, toč to. Potom to zrátame. Točí to? No. Počkaj, no to zoberiem. Poď sa na toto pozrieť, mňa jebne. All in. A dojde Kaj. Takto to daj, počkaj. Moje, Andrele. Jak cítim, že príde Káčko, keď si koko nejak bez srdce. Derek, Jo! Nič. Sorry. Ty kokos. A pritom pozri sa, čo som zhodil a rozmýšľal som. Sympatické gesto od človeka, ktorý to nevie hrať. Mám 10. Pozri moje karty, čo som Máš zhodil. viac, jak ja? 3000. Aha. Čo, ja som čo? Pardon. Asi osmičky, no. Ty koko na 8, 7. Ja toto jedno. Padol si. Kurva. Koko. Zasa dve, a kto je laker? Aha. Tento tu. Buzerán. Unbelievable game. Ja viem. What the fuck is this? Prečo si mi rozdali dvoch kráľov na rož? Ja neviem. Na čo si mi ich rozdával? A prečo dve sa? A stále to King by mal. Ideme domov, Ale nie, Dano, jak sa dostanem domov? Nepozeraj na mňa. Neuveriteľná hra, akože. A ja by som to bral, kebyže idem do all-inu. S110, či 9-10. Ono by si bral. Naozaj, 9-10 som mal, 2 páry. Nič ti nezostáva, Dano, len mi držať stále. Dobre.